Vítam vás pri ďalšom videu z našej série Buchanka. Čo si v dnešnom videu budeme robiť? Rozhodol som sa nakoniec, pôvodne som chcel, že si dám kvasy hrozné, dobre, nevadí. Rozhodol som sa, ešte raz, znova. Pôvodne som chcel, že si dám len videoprojektor a to budeme mať ako na pozeranie, na hranie, blablabla. Ale nakoniec som sa rozhodol, že si dáme normálny telku a v dnešnom videu si ideme spraviť a vystúšiť tú časť, kde budem chcieť mať telku a budem chcieť dať na takýto držiak pohyblivý, aby som s ňou mohol hýbať hore dole, jak chcem. Rozhodol som sa pre 32 palcovú telku, môžeme si ju konkrétne potom ukázať na konci, pretože rozhodol som sa medzi 12W telkou, ale 12W telky sú o ničom. Platíte veľa za malú kvalitu, ale tie novšie telky majú lepší obraz, aj sú viac efficiency na elektriku, takže budeme to proste fungovať normálne z 220. Sice je to trošku debilina, lebo vlastne telka funguje na DC, auto má DC, budeme DC na AC a AC na DC, ale tie také telky už nové nezoženiete, ktoré by mali ten brick samostatne. Keby nájdete telku, ktorá má ten brick ako keby zdroj samostatne, tak to viete proste rovno DC do telky dať. Ale v nových telkách už sú väčšinou zdroje integrované vnútri, takže to už neviem, možno nie je. Čo my si budeme robiť? Čo potrebujeme si urobiť? Je, aby tým pádom sme obmedzili čo najviac ohýbanie a veci. Telka, sa to zaostrí, svetlo. Telku chcem mať tuto, na tejto strane, takže si ju musíme vystúžiť tento rám, tu si ho vystúžime na tejto strane, do stredu medzi to pôjde držiak, jedno vystúženie dáme ešte tu dole a aby sme čo najviac obmedzili nejaké ohýbanie, aby tá telka fakt dobre držala, možno ešte prirobíme nejaký držiak, ktorý keď ju tam vložíte, tak aby pekne držala tam ako má. A my sa dáme na výrobu dielov, vyčúchať, nastriekať. A to asi bude to, čo budeme v dnešnom videu robiť. A možno ešte nejaké ďalšie veci, uvidíme, ako to pôjde. Ako dlho trvať bude robiť tento držiak, aby tam pevne držal. A my sa dáme na to. Let's go! Ukážeme si, ako to vlastne chceme vystúžiť našimi kovovými kúskami. Lepšie bolo, keď som vás dal tak, ako to chceme vystúžiť. Prvý vystúžime rovno tam, kde bude držiať náš stojan. To bude približne niekde tuto. Takže tu pôjde prvý náš blok. Druhé vystúženie dáme do tohto rohu. Bude tuto. Prvé vystúženie, takto. Druhé vystúženie pôjde cca niekde medzi týmto, že predpokladám, že niekde tu by som to dal. Takto. No a medzi to všetko, máme tu presne na túto čiarku, no a medzi to všetko pôjde ešte jedna tyčka. Je to takto, jak si predstavte, že to ale tam je. Toto je hlavný plát, na ktorom bude držať telka, ten bude tuto. Privarený hore aj dole. Takto. A potom pôjde ešte a tento malý profil pôjde takto medzi nimi. Takto medzi nimi a takto si to celé vlastne vystúžime. Ale ešte tyčky musím nafarbiť. Let's go.
Tak neviem, kde som skončil, lebo mama ma prerušila, ale takto si to vystúžime na to, aby sme tam mohli potom dať telku, aby to všetko pevne držalo. Teraz si tieto všetky kovové kusky idem ošetriť farbou, vyčistiť, lebo keď sa už privaria, tak sa k jednej strane isto nedostanem, alebo k dvom stranám sa dokonca nedostanem, tak aby nám to tam nehrdzavelo a aby to vydržalo čo najdlhšie. Dáme sa na to! Počkáme, dokým to vyschne trošku, natrieme druhú stranu a budeme pokračovať ďalej vo výrobe nášho krásneho držiaku. Takže už to máme natreté, už to aj vyschlo, by sa dalo povedať. Teraz ideme ešte vyrezať dve tiež profily, lebo budeme vystúžovať aj túto časť. A nakoniec som sa rozhodol, že tu nebudem dávať žiadny ventilátor, tu bude proste len prívod nejakého vzduchu. A tu si dáme ešte vystúženie, jeden profil, druhý profil, aby som sa na tie profily potom vedel niečo prichytiť, keď tak. To si ideme teraz vyrezať, natrieť a potom si ideme všetko privariť, otestovať, či všetko bude sedieť. A posúvame sa ďalej potom ťahaním káblov, kde budeme chcieť mať káble vlastne potiahnuté niekde ďalej v aute. A posledný krok potom bude zateplenie zvyšku auta. A uvidíme, čo v dnešnom videu všetko stihneme. Ale ideme sa dať ešte na rezanie a na tretie. Ale to vás asi už prestrihnem, keďže ste videli, že som to už raz robil. A viac menej budem robiť to isté znova. Nová bunda, ďalší deň. Všetky kúsky, ktoré si chceme prizvárať, už máme pekne natreté. Teraz prejdeme na dokončenie toho držiaku, ktorý bude vlastne na telku. Potrebujeme tam ešte vyrezať nejaké diery, privariť ich a potom aby sme všetko mohli prizvárať naspäť na auto. Tak držek na telku už máme pripravený, už si len počkám, kým zaschne. Ideme si teraz vystúžiť veci, kde budeme potom pripevňovať náš nabytok. Chceme vyčuchať, privariť, tam to musí zasnúť, potom si zase prihodíme. Dáme sa na zvaranie. Čo ste videli, že si teraz pripájame, zvárame, sú len také vystúšenia, na ktoré budem prichytávať potom gauč alebo hoci čo. Len aby som to nemusel dávať rovno do ramu, ale do niečoho pevnejšieho. A vyzerá to nejak takto. Prepáčte, budem nosiť teraz masku, lebo som v zaretom priestore. A tie páry sú trošku toxické. A takto nejako to vyzerá. Jeden. A takto sú vlastne všetky tri. Ten držek na telku potom pôjde tuto. A tu ešte dole pôjde jedna výstuž. Len čakáme ešte, dokým zaschne tá farba na držiaku. Tieto si ešte vyčucháme.
Nafarbíme, necháme to zasunúť a vidíme sa pri ďalšej časti. Let's go! Ako ste mohli vidieť, máme už všetko pekne privarené, je to už aj natreté. Teraz čakám, dokým ste farba, ale zatiaľ si ukážeme, ako to vyzerá. Takže čo sme privarovali? Privarovali sa tieto časti 1, 2, 3, kde sa vlastne bude potom prichytávať lavička a posteľ. Ďalšiu časť sme si vystúžili tuto 1, 2. To je preto, aby som to vedel potom prichytiť nejako ešte ventilátory k tomuto oknu. Ďalej sme si privarili náš držiak, pôjdeme dovnútra, si ukážeme. Opa! Ďalej sme si tuto už privarili náš držiak a vystúženie pod stôl. Tuto pôjde telka na držiaku, ktorý pôjde tu niekde. Všetko je privarené, vyčuchal som ešte stĺpy, všade, kde som videl hrozu, som vyčuchal. Všetko som poriadne nafarbil Brunoxom. Som poriadne natrel Brunoxom, aby nám to zakonzervovalo nejakú hrdzu, ktorá keď tam ostala. Potrebujem káble ešte potiahnuť od stadiaľ tu dozadu. A ešte jedné káble pôjdu tu na túto stranu, ktoré si potiahneme po zemi. Ale aspoň tieto káble si chcem potiahnuť stadiaľ tam, aby som mal tie káble hotové. Bude to tak, že tu bude hlavná jednotka a stadiaľ pôjdu káble na ďalšiu poistkovú skrinku, ktorá pôjde tu, odtiaľ pôjdu ďalšie veci. Budem ťahať 25 mm štvorcové káble, čiže približne na 100 A na takúto vzdialenosť, aby som mal istotu, že nič sa nestane a nič neskratuje. Spravím to takto, aby som nemusel ťahať veľa malých kablíkov hore-dole, kde potrebujem, ale spravím si skrinku jednu do rohu, jednu tu, kde bude telka, aby som si všetko vedel napojiť nejaké veci tak, aby som nemusel ťahať veľa maličkých káblov, ale 2 veľké káble a stadiaľ potom až maličké káble, len kde ich budem chcieť. Ideme si po káble a ideme si ich potiahnuť. Let's go!
sorry za moje vlasy, ale konečne po nekonečnom, ako ste mohli vidieť, zvaraní, farbení, vyplňaní vecí a zaizolovaním, konečne máme vystúžený a máme konečne náš držiak na telku. Ako ste vidíte, nafarbol som to, túto vrchnú časť som celú už zateplil, zacelil a tu vlastne sú naše dva uchyty na držiak na telku. Môžem si ukázať, ako to asi bude vyzerať ešte. Položím tu hore, idem po držiak, na kde mám. OK. Kúpil som takýto držiak z Alzy a ten vlastne pôjde teraz presne na tie šruby, ako vidíte, a tu už máme, pôjde telka naša a môžeme si ju nakláňať, vykláňať, hýbať s ňou hore-dole. Takže konečne držiak hotový, aj vystúžené všetko, nemalo by to nikde ísť. Ďalej sme ešte potiahli jeden kábel, ktorý pôjde stadiaľ dozadu. Vystúžili sme aj túto časť, po ktorú tu ešte musím spraviť držiaky pre ventilátory. Potom to tiež zateplíme a môžeme sa posúvať ďalej. Ďalšiu vec, čo budeme robiť v ďalšom videu, dúfam už ďalšom, budú nárazníky a plus budeme presúvať sedačku, ktorá je pre jazdca viac dozadu, takže budeme trochu vyrázať a spraviť to taký malý rám, pretože aby bolo šoferovanie pre nás pohodlnejšie. A tým pádom to je všetko pre toto video, točilo sa asi aj neviem dlho. Ak sa vám video páčilo, budem rád za každý like, koment, zdieľanie. V prípade, ak máte nejaké otázky, napíšte ich do komentáru. V ďalšom videu ich zodpoviem. Dúfam, že sa vidíme pri ďalšom videu. Šťastný nový rok. Vianoce už boli. Šťastné, veselé, šťastný nový rok. Pravdepodobne video vyjde už v ďalšom roku ďalšie. No toto vyšlo už v novom roku. Tak. Pekný deň. Čaute.